Už týždeň utekajú ľudia z Ukrajiny pred vojnou. Do stredy prišlo na Slovensko podľa ministra obrany Jaroslava Naďa približne 65 tisíc ľudí. Pomoc na hraniciach však dosiaľ stála najmä na dobrovoľníkoch. Minimálne v zdravotnej oblasti to tak má byť aj počas ďalších dní, hovorí záchranár František Majerský. Dlhodobo sa to asi tak ťahať nebude. Neviem si predstaviť, že keď tu prejdú zrazu na 230 tých ľudí, bude tu musieť ostať, ako sa o nich postaráme, ako im pomôžeme. Čiže nechcem strašiť, ale treba sa pripraviť na najhoršie. Medzičasom sa mobilizuje aj obce a mesta. Koordinujú pomoc medzi sebou, riešia, kde umiestniť utečencov, ktorí nemajú kam ďalej ísť, a pripravujú a posielajú materiálnu a potravinovú pomoc smerom na Ukrajinu. Zástupca z MOSu pre civilné núdzové plánovanie Lukáš Maňacký. Absolútna najvyššia priorita, ktorá je momentálne vyhlásená, to sú príručné lekárničky, čiže autolekárničky, motolekárničky, turistické lekárničky, nejaké malé sety rýchlej pomoci, aj nejaké kompresné obvezy. Toto je ten najžiadanejší materiál. Počúvať podcast denníka Pravda s dátumom vydania 2. marec. Sprevádzať vás ním bude Zol Rác. Na telefonickej linke mám šéfa komory záchranárom Františka Majerského. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán Majerský, 6. deň od napadnutia Ukrajiny, teda od utorka 1. marca, mali byť na hraniciach zriadené hotspoty, kde budú ľudia na uteku zaevidovaní, kde im pomôžu zdravotníci a kde prečkajú čas pred ďalším presunom. Vy organizujete záchranárov, dobrovoľníkov do týchto hotspotov, preto ste sa boli pozrieť na všetky hraničné priechody. Aká je tam situácia dnes? Fungujú už tieto hotspoty? Aby som vysvetlil, ja neorganizujem nič, ja som tam bol dobrovoľne. A myslel som si, že to niekto bude organizovať, čiže bol som tam sám za seba, bol som za žiadnu organizáciu, bol som pomôcť, pripojil som sa k intervenčnému týmu ministerstva zdravotníctva a za tri dní sme sa museli spraviť niečo, čo bolo v podstate aj nereálne, lebo bolo to veľmi ťažké psychicky, fyzicky aj riešiť zdravotnícke veci, plus to nejako zorganizovať, aby to bolo, ako bolo garantované, že 1. vlastne marca to bude spustené, čo sa nám aj podarilo. Ale podarilo sa nám to hlavne vďaka dobročinnosti našich kolegov, všetkých, ktorí sa prihlásili, ktorí pomohli, ktorí donesli veci, materiál, a naozaj vďaka tomu, že nám pomáhali baví z intervenčného týmu ministerstva zdravotníctva plus koni to konzultovali so štátnou tajomničkou. Čiže myslím si, že tak by to nemalo byť organizované, ako to bolo teraz, lebo malo to byť úplne na inej úrovni urobené, ale chvála Bohu, že to podarilo. Dneska to už tak funguje, ako to malo byť, ako to bolo aj garantované. Ale ja som tam nebol za nikoho, bol som tam sám za seba, tak by som to povedal. Len som pomáhal a riešil som všetko, čo som videl, ako sa to dialo, aby sme to spustili, aby tí ľudia naozaj dostali zdravotnú starostlivosť, aby sme nezaťažovali záchranný systém, aby všetko fungovalo ako má. Ako to vlastne vyzerá, aby sme si to vedeli predstaviť? To sú nejaké stany, kde sú zdravotníci a pomáhajú? Nie. Sú tam unibobunky, potom sú unibobunky zdravotnícke, ktoré prišli, potom je tam kamión, ďalšie unibobunky, tam dávenie. Sú tam lehátka, veci na infúziu, lieky, monitor, v podstate všetko, čo potrebujeme, aby sme vedeli zabezpečiť tú zdravotnú starostlivosť základnú, ošetriť kolapsy, ošetriť poranenia, ošetriť, keby trvalo aj, možno to aj porodiť kľudne, keby neprišla záchranka, ak by netrvalo niečo vážne, pacienta transportovať do nemocnice, tak samozrejme si zavoláme záchranku zo siete, ale ak vieme to všetko ošetriť na mieste, tak to ošetríme na mieste a potom tí ľudia idú ďalej. Pomáhame samozrejme aj s inými vecami, neriešime zdravotnú starostlivosť, pomáhame s psychologickou pomocou, lebo sú tam aj psychológovia konečne prišli, ale my sme dovtedy riešili psychologické veci. Pláč, slzy, utrpenie, je to všetko s tým, čo tým pomáhame, plus pomáhame s bežnými vecami, ktoré potrebujú priniesť, doniesť, urob, všetko, čo je potrebné, robíme aj my plus zdravotnícku starostlivosť. Teda už vám nechýba to zdravotnícke vybavenie, ktoré vám tak akutne chýbalo začiatkom týždňa? Nie, myslím, ja hovorím, ja som si donesol svoje vlastné, keď som tam šiel, že som vedel, že tam nebude nič. Čiže donesol som si svoje vlastné, ktoré mám zabezpečené. Čiže tým som akože pracoval, ale to je samozrejme málo na tri prechody, čiže behať medzi tým niekoľko dní som chodil hore dole, keď sa niečo stalo, čiže teraz na každom prechode je zdravotnícky tým s vybavením zdravotníckym, kde už majú to, čo potrebujú. Dneska sa ešte ďalšie veci doplňali, takže už by to malo, máme už budeme mať aj telefonické spojenie veci, čiže malo by to všetko byť tak, ako sme si to aj. Ako si by si to ministerstvo predstavovalo. No, vy ste boli na tých hraniciach od nedele a kritizovali ste, že tá pomoc je teda taká živelná, že tam chýba určité veliteľstvo, to sa už zmenilo? Začína sa to už naozaj podobať na nejakú organizáciu, ale keď som prišiel tu prvú nedelu, tak som si myslel, že som fakt, že naozaj dezorganizácia, ľudia chodili 5-9 veľa organizácií, nikto to nejako nezdružoval, nepomáhal, akože všetci chceli pomôcť, ale nikto to nejako neorganizoval. Čiže teraz to už vyzerá trochu lepšie, už tie hospody domu dosť pomáhajú. Sú postavené hlavne tie stany vyhrievané, hasičské, vojenské, ktoré tam chýbali, lebo naozaj tej noci tam sú strašne chladné, aj tam zima. A naozaj tí ľudia, niektorí cestujú niektorí aj dní peši zime a potrebujú naozaj nič zohriať, trošku si oddychnúť a
potom keď idú ďalej, tak idú ďalej, keď nie, tak nejdu ďalej. V akom stave prichádzajú tí utečenci? Mení sa to s tým, ako sa zhoršuje situácia na Ukrajine? Mení sa to určite, mení sa to, hlavne sú psychicky, fyzicky unavení, ten psychicky je to na tvárach vidieť, že tie mamičky alebo matky, deti sú jedna vec unavená, druhá vec nevedia, čo bude. Hej, manžel ostal tam, akože tá situácia, len si predstaví, je ťažká, akože je to naživo, je to ešte ťažšie, lebo každý z nás tu máme deti, si ani nevie predstaviť, že teraz manželku necháte na hranici, dáte si pusu, ale vôbec sa neviete, či sa ešte uvidíte svoje deti, rodinu, je ťažké, akože toto keď niekto nechápe, tak nevie, čo potom je tá vojna prinášať. Ja som si myslel, že v tom prvom storočí tu nezažijeme už to, čo sa deje momentálne u našich susedov a maximálne s nimi všetkými súcitím a beriem ich tak, že urobíme všetko preto, aby sme im pomohli zmierniť to, čo sa dá. Hoci ako a vidím tú solidaritu na Slovensku, nech to našim Slovákom hlavne veľa vydrží, lebo to sú naši najbližší susedia, trpia ženy, deti, matky a otcovia bojujú proti tomu, čo si nikto nevedeli predstaviť. Agresia, ktorá nemá na svete obdobie. Obávate sa toho, že by tá vlna solidarity nejako opadla časom? Keďže som zažil zvrnú solidarity aj pri covide a viem, ako to dopadlo, nakoniec sme boli my tí zlí a napadaní a neviem čo. Verím to, že to bude niečo iné, lebo toto tu je vojnový stav a vojna je najhoršia vec, aká sa môže stať pre ľudstvo. Tak dúfam, že sa to nezopakuje, lebo títo ľudia nám neprišli ani brať robotu, oni utekli pred vojnou zo svojej krajiny. Robme to, čo všetko by sme mohli ten spraviť, lebo naozaj dnes, ja som si minulý týždeň ešte nedal predstaviť, že tak blízko vojna môže byť blízko nás a dnes môže sa situácia úplne zmeniť, čiže dneska si naozaj nemôžeme byť istý ničím už vôbec. Takže vráťme sa k tomu, čo je podstata ľudstva a to je solidarita, pomoc navzájom. Nechcem sa to príliš vrtať, len všetkých nás to zaskočilo a vy teda hovoríte, že to zaskočilo aj tie naše bezpečnostné ochranné zložky. Čím, ako si vysvetľujete, že tá pomoc bola taká spočiatku pomalá, nekoordinovaná? Ktorá zložka to mala mať podľa vás pod palcom od začiatku? Tým, že ministerstvo obrany riešilo asistenčnú službu, tak oni sú tam ako asistencia, pomáhajú s vecami jedno druhým vnútro, riešili zase tú ochranu hraníc. Neviem si teraz momentálne, akože, jak to má byť v štáte, ale myslím si, že to by mali riešiť okresné úrady a všetky tieto veci. A myslím si, že to všetkých zaskočilo, preto to trvá niekoľko dní a už teraz tento týždeň sa tu začína tak nastavať, ako by to malo naozaj vyzerať. To si myslím, že bojím sa, že ak ten konflikt bude pokračovať, tak príde ešte masívnejšia vlna, ako je reálna, lebo teraz prešlo nejakých 60 000 ľudí, ktorí prešli cez hranice, ale väčšina tých ľudí ide preč, oni idú k svojim rodinám, Poľsko, Česko, Nemecko a mála tu väčšina tu ostáva, mála časť tu ostáva. Neviem si predstaviť, že keď tu prejde zrazu na nejaké 200-300 ľudí, bude tu musieť ostať, ako sa o nich postaráme, ako im pomôžeme. Čiže nechcem strašiť, ale treba sa pripraviť na najhoršie scenáre, ako sa my záchranári vždy pripravujeme na najhoršie scenáre, aby nás to neprekvapilo. Preto som aj s tým počítal, že to bude zlé, ale nepočítal som s tým, že my budeme musieť riešiť veci, ktoré musia riešiť niekto iný. A som rád, že nakoniec to takto vyšlo to dobročnosťou tým, že tí ľudia sa tam naozaj obetovali vo svojom vlastnom voľnom čase. Aj naši kolegovia zachránili, ktorí prišli po službách tam pomôcť, neuveriteľne, som ani veľmi pyšný. Takže aby sme tomu rozumeli, doteraz, čo tam funguje, je úplne na báze nejakých súkromníkov, dobrovoľníkov, čo to robia vo voľnom čase a tá systémová pomoc zo strany štátu len teraz sa rozbieha. No tak to poviem, zdravotnícke hospody sú postavené na čisto na dobrovoľníkoch, na záchranárov, lekárov, sestrách, ktorí tam prišli vo svojom vlastnom voľne. Intervenčný tým je patrí komisia zdravotníctva, to neviem, ako oni sú financovaní, to je mimo nás, ale služby, ktoré zabezpečujú zdravotníci, sestry, lekári sú úplne bezplatné, sú to dobrovoľné veci. Preto sa na to pýtam, lebo či si viete predstaviť, ako ste aj naznačili, že tá najväčšia vlna ešte len príde, že vám sa prihlásilo, platí, že okolo 70 zdravotníckých dobrovoľníkov, ktorí ste rozdelili do služieb? Ja sa opýtam takto, že ja viem len, čo ide cez mňa, ktoré som dával kontakty tomu intervenčnému týmu, lebo on to stále zastrešuje, tak viem, koľko sa prihlásilo, ale viem, že ministerstvo včera zverejnilo nejakú oveľa vyšší počet, čiže tých ľudí je pre mňa nahlásených dosť a stále sa hlásia, lebo chcú pomôcť, z Česka chodia medici, teraz sa ozvali záchranári, takže nemali by chýbať zdravotníci. Áno, neviem si reálne predstaviť, že čo bude, keď bude prišla veľká masívna vlna, ale treba byť na všetko pripravený. Tak by som to uzavrel, že treba byť pripravený na všetko. Rozumiem, čiže otázka, že či si viete predstaviť, že to zvládnete s kapacitami, ktoré sa rysujú, je asi príliš ťažká pre vás, či? Je ťažké a ja hovorím, že dlhodobo sa to asi tak ťahať nebude. Aj tí ľudia, tí dobrovoľníci, za komisiu zdravotníci majú svoje rodiny, svoj život. Ako jasné, že teraz je úplne iná situácia, ale keď to bude trvať dlhšie, tak naozaj, že podľa mňa si myslím, že budeme mať potom problém, keď to budeme robiť len na dobročinnej báze. Ešte sa chcem spýtať na to, že spočiatku sa okrem zdravotníckej pomoci na hraniciach neriešili ani protipandemické opatrenia.
nefungovalo testovanie. Vieme, že na Ukrajine je nízka zaočkovanosť, preto vy ste už sám nevylúčili, že sa môžu objaviť nejaké ohniska nákazy. Spustilo sa už testovanie vo väčšej miere? Majú byť kde pozitívne testovaní v karanténe, sú izolovaní od ostatných? Toto neviem, lebo my si testujeme, máme tam testy, si testujeme každého, koho šetríme, ale viem, že boli nejaké pozitívne. Väčšinou sa humenom testuje, keď idú do týchto, takže humenom sa testuje, naši sa pozitívni, boli už aj nejakí, sú aj nejaký, niektorí zdravotníckych zariadeniach akože ošetrovaní, lebo mali ťažkosti. Čiže netestuje sa každý a už vôbec sa nejak hromadne netestuje. Čiže my si, ale každého, koho máme teraz momentálne tých hotspotov, tak si testujeme, ale testy máme. Čo bola vaši skúsenosti aktuálne najviac potrebujú tí ľudia z Ukrajiny na hraniciach? Napríklad človek zo ZMOSu, ktorý má tieto veci na starosti, hovoril o lekárničkách, obyčajných autolekárničkách. No, oni hlavne potrebujú pokoj, potrebujú si trošku oddychnúť, teplo, jedlo a hlavne to, že by sa dostali tam, kde majú ísť. Horší sú tí, ktorí nevedia, kde pôjdu a kde skončia, lebo tak prišli tu na Slovensku len toho najhoršieho, veď ak som mal takú mamičku, čo mala 12 detí a ja si nemám ani reálne predstaviť, ako dopadne, išla nakoniec do Brna, ale akože tie osudy, akože to je strašné, akože hovorím, keď si to človek predstaví, že niekto rozpúta takéto peklo a vidí to, jak trpia obyčajní ľudia, že to nechá chladným, je neuveriteľné. Keď som videl aj tie zábery, čo hovorili tej Ukrajinci, že bombardujú nemocnice, že dole sú deti na iskách a ženy rodia v bunkroch, to je proste som si myslel, že tie zábery, ktoré som si pozeral z tej vojny, že už naša generácia nezažíva a je to tu naspäť. Pýtam sa to aj preto, že vy ste zachytili nejaký systém koordinácie práve týchto ľudí, nasmerovania týchto ľudí na dobrovoľníkov, ktorí chcú ubytovať, lebo sa hlásia tisícky ľudí, ktorí chcú prichýliť týchto utečencov. Áno, to zastrešuje vúcka, vidím sa tam tiež posielať kontakty, bo veľmi veľa ľudí ide a treba otvorene povedať, že keď sme sa aj ponúkali tam nejaké ubytovanie ľuďom, tak oni to akože nechcú, oni chcú ísť k svojim rodinám, svojim blízkym, ktorí poznajú, alebo do našich nejakých center, ale otvorene cudzým ľuďom sa boja tie ženy, tie matky. Čiže ešte nemajú dôveru aj všeobecne, akože len tak ísť hoci komu, kto sa prihlási, že vás prichylím. Áno, áno. Ale akože tu ubytovanie aj dosť naozaj Slováko, s celým Slovenskom sa venia vlna solidarity a toto si myslím, že pomôže. Ešte možno posledná otázka. Viacerí v mojom okolí sa chystali ísť osobne na hranice s Ukrajinou, okrem materiálnej pomoci, že by tam prišli s autami napríklad, že by odviezli tých utečencov. Odporúčate toto tam ísť osobne na hranice? Nie, momentálne sa tam ani nedostať. Ja naozaj vojaci to strážia, lebo naozaj sa tvorí kolóny, ktoré tam vôbec nie sú potrebné. Akože tých ľudí, tých organizácií tam je veľmi veľa, všetci pomáhajú. Tam niekto len ide niekto, keď ho nejaká organizácia osloví, že má prísť po niekoho, tak ktorý ho pustia, že už je to dohodnuté, ale tak len ísť ako dobrovoľník, len tak to sa neodporúča, lebo naozaj sa to, potom je to také chaotické, neorganizované, tak by to nemalo byť. Hej. Čo treba ale povedať, čo by som akože chcel na záver povedať. Včera sa podarilo našim kolegom ísť na druhú stranu, tým odnes akože pomôcť nejaké baličky z obce Hozelec doviesť pre ľudí, ktorí tam čakajú správu, jedno druhé mali aj múku. A to, čo na druhej strane stalo, tak to bolo akože vidieť evidentne. My máme naozaj na slovenských stranách plné sklady, úplne plné sklady všetkého. A na druhej strane bol ukrajinský človek, ktorý prišiel a dodávku zobral múku a plakal, lebo oni tam na druhej strane, ktorí nemajú čo jesť. A chcel len múku a tieto veci. Čiže mali by sme zamerať aj na to, že ak máme potraviny, tak ich prevážajme, prosím vás, na druhú stranu. Tam tí ľudia to viacej potrebujú, ako tu na našej, lebo naše sú naozaj plné sklady. Takže toto je nedoriešený problém, ktorý sa už aj mohol na tej medzinárodnej úrovni vyriešiť, že aby sme my mohli. Ja si myslím, že sa to rieši, ale trvalo to trvá. Včera to bolo vidieť, hej, lebo naozaj sa podarilo tam dať, colníci ich pustili, odnesli to a ten Ukrajinec bol dojatý úplne, že to oni toto potrebujú teraz na druhej strane. Tí, ktorí nechcú utiecť, bojujú tam na druhej strane. Jedlo a základné potraviny. A propos, máme také informácie, že tú efektívnejšiu pomoc držuje aj táto chýbajúca koordinácia medzi neziskovkami a štátom. Je to tak? Viete to potvrdiť? Áno, áno, áno. Tam by mal nastúpiť niekto, nejaký styčný dôstojník. Áno, áno, lebo naozaj, že keby ste videli, čo je všetkého tých skladov, ktoré neveríte, tam sú plné veci, všetkého už naozaj toto tam momentálne nikto nevyužije, lebo oni idú ďalej, akože je stráva, áno, ale to oblečenia tých hráčiek, akože dobre, všetko fajn, ale toto nezmierni to tu na tie ťažkosti, skôr na druhú stranu treba posielať jedlo a tieto veci. Toľko František Majerský, šéf komory záchranárov. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ďakujem a všetko dobre prajem. Do pomoci sa zapojilo aj Združenie miest a obcí Slovenska. Ako vyzerá, to už v rozhovore pre podcast denníka Pravda hovorí zástupca Združenia pre civilné núdzové plánovanie Lukáš Baňacký. Večer pred tým útokom si všetci mysleli, že nejaké nebezpečenstvo priame nehrozí a o 4. dne ráno nastalo to, čo nastalo, čiže je úplne pochopiteľné, že musela prísť nejaká miera spontánnosti a bezprostrednej reakcie, kto čo mohol, aby začal robiť. Za to patrí vďaka všetkým tým, ktorí sa toho chopili, ale následne nastáva hneď úloha
zabezpečiť profesionálnu logistiku celého toho. No a ja tým, že som poverený zástupca Združenia miest a obcí Slovenska pre oblasť civilného núdzového plánovania, tak mojou úlohou bolo nastaviť štruktúry miest a obcí na Slovensku tak, aby vedeli účinne pomáhať. My tu máme niekoľko tokov. Jeden tok je, že tu prichádzajú ľudia z vojnou postihnutých krajín a oni musia prejsť nejakým systémom a chceme im poskytnúť dočasné útočisko, ale chceme im poskytnúť to dočasné útočisko na celom území Slovenska. To je tá logika, nesústreďovať v jednom mieste. Ale na to, aby sa tam dostali, treba aktivovať funkčný reťazec toho celého, čím oni prejdú, aby sa nestratili, aby bola samozrejme zabezpečená aj ich osobná bezpečnosť, aby naozaj tam minimalizovalo sa riziko nejakých nežiaducich spoločenských javov alebo kriminálnych javov. No a ten tok má potom aj ten druhý smer, a to je pomoc či už priamo do vojnou postihnutých oblastí, alebo pomoc tým obciam, ktoré sa s týmito javmi, alebo teda s tou situáciou, že naozaj je tam v nejakom čase pomerne veľký počet ľudí, ktorí potrebujú pomoc, musia vysporiadať. Čiže tá logistika je viacsmerná. A ono, keď vidíme tých ľudí zo záberov televízií alebo zo záberov fotografov, je to zrejme iné, ako keď tam prídete a stretnete sa s nimi z očí v oči. Je to smutné, áno, keď vidíte ženy s deťmi, ktoré tam čakajú a teda sú v nejakom psychickom rozpoložení, ktoré je absolútne pochopiteľné a ani sa samozrejme nevieme celkom do toho vžiť, ale vieme si asi predstaviť, čo tí ľudia musia prežívať, aké obavy, aká neistota to je, aké je to pocit veľkého smútku a obav o svojich blízkych, ktorí tam zostali. Ale to, čo tam samozrejme výrazne dominovalo, bol pocit teda vďačnosti, že Slovenská republika je takto k ním nastavená, že im pomáha. Tu treba naozaj oceniť vysokú empatiu príslušníkov hraničnej cudzineckej polície a príslušníkov finančnej správy, ktorí naozaj nerobia len tú administratívnu kontrolu, ale tým ľuďom sa naozaj venujú a potom sú tam nadväzujúce zložky. Úplne prvé boli farnosti grécko-katolícke, ktoré tam nabehli, ktoré dodnes robia úžasnú robotu, Slovenský Červený kríž, dobrovoľníci, ktorí sa snažia o nich postarať. My sme tam zároveň poslali aj, poviem to, že našich Ukrajincov, čiže Ukrajincov, ktorí žijú na našom území. A mnohí tento príbeh zažili individuálne, keď utekali z Donecka, z Luhanska nie tak dávno a dnes žijú na území Slovenskej republiky. My sme ich tam posílali kvôli tomu, aby boli tie kontaktné osoby a aby vzbudzovali v tých príchodzích ľudí u tých ľudí dôveru v to, že sa nemusia báť nastúpiť do vozidla, ktoré má označenie hasiči alebo polícia, že im nehrozí vyhostenie alebo niekde odvezenie, ale naozaj, že ich dávame len na najbližšie sústreďovacie miesto, že ich príbuzní, aj keď im to momentálne nevedia odkomunikovať, budú usmernení na tom hraničnom prechode, že v Michalovciach máme kontaktné stredisko a že tam ich budú skontaktovaní a podobne. Čiže to je tiež veľmi dôležitá vec. Dnes je tam aktuálne na tých hraničných prechodoch 7 takýchto študentov, Ukrajincov žijúcich v Bratislave. My teraz samozrejme riešime to, aby túto službu už plnili ľudia, ktorí sú bližšie, ale pre tú bezprostrednú pomoc sme vedeli aktivovať nejaké kapacity v Bratislave, tak dvaja kolegovia tam išli, ktorých tam vozia. Iné samosprávy sa podielajú na ich stravovaní, ubytovaní, čiže naozaj to funguje to ako funkčný celok a je to veľmi dôležité. Zmoz ako u väčšinovej verejnosti nie je veľmi známy nejakou charitatívnou činnosťou v úvodzovkách. Prirodzene nie je to jeho úplne primárnou úlohou. Napriek tomu pomoc pre Ukrajincov organizujete, ako ste už teraz spomenuli, v rôznych formách. Vnímame záujem verejnosti pomôcť a ak chcete spraviť nejaký model účinnej pomoci, tak jednak to musí to byť niekde pozbierané, musí to byť niekde pripravené, musí to mať svojho konečného prijímateľa a musí to legálnou cestou opustiť naše územie a byť odoslateľné do toho územia. To je tá jedna vec. Čiže za to vlastne vznikajú kontaktné miesta vo všetkých obciach, alebo teda v tých obciach, mestách, mestských častiach Slovenska, ktoré majú záujem sa do tohto zapojiť a na ich pozadí logistické, okresné logistické centra, kde je táto pomoc sústreďovaná, značená, spísaná s deklaráciou pôvodu a pripravená na expedíciu. Na konci toho je naše vysielacie stredisko vo Vranove nad Toplou, kde teda v súčinnosti s finančnou správou zabezpečujeme tú expedíciu tak, aby naozaj všetky potrebné doklady k tomu boli a ten konvoj mohol prejsť určeným hraničným prechodom bez nejakých problémov. Toto je ten náš reťazec, ktorý dáva zmysel
A už vývoj situácie nám dal za pravdu jednoducho, že finančná správa musela pristúpiť k nejakým zásadným obmedzeniam na hraniciach, pretože tá pomoc bola naozaj nekontrolovaná a takýmto spôsobom mohla predstavovať aj určité riziko. Takže je to len dôležité, že to takto funguje, ale využil by som tento priestor, aby som zdôraznil, že z kapacitných dôvodov my nevieme teraz používať naše vysielacie stredisko na to, aby sme tam sústreďovali hociakú pomoc, ktorá sa nevie dostať cez hranice. Je to súčasť nášho reťazca, ktorý má nejakú premyslenú logiku a samozrejme svoj legálny základ. A za pomoc, materiálnu pomoc, ktorá tečie týmto kanálom, aj nesieme našu zodpovednosť. Čiže v tomto nemôžeme slúžiť tým všetkým, ktorí momentálne by chceli na tomto modeli fungovať. Nedá sa to jednoducho. Skúsme byť tak konkrétne, aby sme si to vedeli predstaviť, že vlastne ZMOS ako taký, teda Združenie miest a obcí Slovenska, pomáha najmä s tým zbieraním rôznej materiálnej pomoci a posielaním do Ukrajiny alebo aj na tých hraniciach. To je ten modul číslo 3, je pomoc do zahraničia. Modul číslo 1 je vzájomná podpora, je to podpora obcí v území postihnutom, v tých prihraničných, čiže tam máme stredisko v Sobranciach, ktoré má na starosti monitoring potrieb miest, mestských častí. Teraz my tam nepôsobíme len ako zastrešujúci orgán našich členov, ale pre celú samosprávu, čiže tí, čo možno, že sú členom únie miest, alebo vôbec nie sú cestovské organizácie. Každému sa snažíme dať tú podporu a zároveň aj teda samozrejme prípadne nejakým farnostiam, ktoré rovnako sa tam na tom podielajú. Na tento účel sme založili transparentný účet. To je tá výpomoc, že keď je nejaká samospráva, nejaká obec finančne už vyčerpaná, alebo však tam sú výdavky, ktoré presahujú možnosti bežného rozpočtu, tak môžu ľudia, iné mesta, obce prispievať na tento transparentný účet a z toho toto sanujeme. My nejdeme suplovať. Tu je dosť účtov na nákup humanitárnej pomoci, to riešia naši partneri v oblasti charity, v oblasti cirkevných organizácií. My nejdeme robiť nejaké v tomto duplicity. Tento mechanizmus sme práve založili na tom, aby sme týmto najviac postihnutým obciam vedeli priamo pomôcť. Aby oni mohli zase pomáhať. A oni aby mohli pomáhať ďalej. Tá pomoc na hraniciach sa rozbiehala len veľmi pomaly. Vieme, že vyhrievané stany sa tam začali stavať až v nedeľu večer. V pondelok a v utorok mali vznikať tie hotspoty, ktoré mali slúžiť na vybavovanie povolení na pobyt, ale aj pre poskytovanie zdravotníckej pomoci. Máte informácie, aká je tam situácia dnes? Čo robíte z vašej pozície, aby tie podmienky pomoci pre vyčerpaných utečencov na hraniciach sa zlepšili? Áno, v module 2 riešime umiestňovanie osôb. Prioritne systém ubytovania centralizujú zložky ministerstva vnútra a teda štruktúra miestnej štátnej správy okresné úrady, na ktoré sa obracajú mesta a obce. My sme zriadili ten modul 2 v Michalovciach práve na to, aby tí ľudia neostávali na hraniciach, kde to naozaj je potom pretlak tých vecí. Nie je tam na to nejaké kvalitné zázemie a preto v Michalovciach pri mestskej športovej hale vzniklo vlastne také sústreďovacie miesto. Momentálne sa rieši to, aby tam si vytvorili svoje zázemie aj zložky hraničnej a cudzineckej polície a aby aj tam mohla prebiehať evidencia osôb a ich nahrávanie do systému toho poskytnutia dočasného útočiska. Čiže aby tam celá to administratívne zázemie fungovalo. Pracovný termín je, že zajtra by to malo fungovať už v takomto rozsahu. Zatiaľ teda to funguje na to, že tí ľudia sa vedia dočasne počkať na tých svojich príbuzných. Je tam zabezpečené aj teda možnosť, keď potrebujú prespať, nejaké prikryvky, lehátka, občerstvenie. Toto všetko funguje. Spolupracujú na tom aj niektoré dobrovoľné hasičské zbory, takže je to vymyslené, funguje to a je to aj, by som povedal, logisticky dobre umiestnené vo vzťahu k tým hraničným prechodom. Zvyšuje sa ten nápor na hraniciach? Zvládajú to aj s tou pomocou? Stíhajú všetkým ľuďom, ktorí prídu pomôcť? Treba povedať, že my máme nejakú nastavenú priepustnosť tých hraníc. Čiže v zásade možno povedať, že ten prílev je kontinuálny v nejakom počte. Máme ťažiskovo samozrejme cez tie tri hraničné prechody. To, čo sa tu, tie osoby, ktoré sa tu objavia, prídu, samozrejme môže ešte prísť inou cestou z Poľska, z Maďarska, ale toto je to zásadné. Prílev utečencov sú informácie, že sa zvyšuje, ale teda priepustnosť hraníc závisí aj od toho systému preverovania osoba, čiže pokiaľ ideme v režime taký, aký je platný a pokiaľ sa nezmenia nejaké nariadenia, tak my nevieme sem pustiť viacej osôb. Samozrejme osobitnú kategóriu tvorí nejaká vlaková preprava, ktorá ešte paralelne cez Čiernu nad Tisou tu vedie nejaké vlaky
prísť. To je to, čo môže byť ešte naviac, ale ono to zase nevytvára nápor na tie hraničné prechody, lebo ten vlak už potom končí niekde v nejakom meste a už sa dostáva problémom nejakej inej lokality. Keď ste spomínali, že pomoc posielate aj priamo do tých vojnov zasiahnutých oblastí na Ukrajine, ako to vlastne konkrétne vyzerá? Kto ju tam vlastne dopraví? Toto všetko, čo som spomínal, funguje pod systémom logistický model Komunál a v rámci jeho modulu číslo 3 je teda pomoc do zahraničia. Súčasťou tohto modulu je aj veľvyslanectvo Ukrajinskej republiky na Slovensku, ktorého úlohou je nahlasovať prioritné položky, ktoré zbierame. Čiže vždy obce dostávajú zoznamy, oni pribúdajú, z nich neubúda nič, to, čo bolo na začiatku, stále platí a ešte je tu požiadavka na viac tých vecí. A to je dôležité, aby ľudia nám nosili to, čo vlastne tie obce vyhlásia, lebo to je to, čo vieme v rýchlom čase efektívne sústrediť, označiť, zabaliť, expedovať a má to svojho jasného adresáta a príjemcu. Čiže toto je tá základná logika, aby sme sa vyhli tomu, my budeme potrebať určite tá potreba sa bude rozširovať, ale potom máme samozrejme ešte aj plán B, že potom tie okresné logistické centra vieme aj špecializovať. Áno? Takže nebude všetkých X logistických centier na Slovensku univerzálnych, ale budeme mať zvlášť potravinové, zvlášť zdravotnícke, zvlášť inú materiálnu pomoc. To keď sa už naozaj nám narastie nad nejakú, ale opäť pre občana to nie je dôležité, pre občana je dôležitá jeho obec, mesto, mestská časť. Starostovia majú vedieť, ako s tým ďalej potom naložiť smerom už k tým expedičným centrám. Takže ak chce nejaký náš posluchač pomôcť, tak si má pozrieť stránku svojej obce a tam by mal nájsť jednoduché informácie, čo práve sa v tej obci zbiera, alebo čo vlastne práve je najviac potrebné. Viete aj teraz povedať, že čo v tomto momente, ktoré sú tie komodity, alebo ten materiál, ktorý je najviac potrebný? Áno, je to presne tak a v prípade, že z nejakého dôvodu by tá obec ešte nebola aktívna, alebo sa do toho nezapojila, tak samozrejme prípadne nejakú inú najbližšiu obec kontaktovať a tam sa dozvie, ale to, čo je dôležité povedať, absolútna najvyššia priorita, ktorá je momentálne vyhlásená, kde naozaj posielame podľa toho, aký objem dáme dokopy vozidlo, to sú príručné lekárničky, čiže autolekárničky, motolekárničky, turistické lekárničky, nejaké malé sety rýchlej pomoci, ktorých okamžite vieme uplatniť, by som povedal teraz, neobmedzené množstvo v tejto chvíli a spolu aj nejaké kompresné obvezy. Toto je ten najžiadanejší materiál. Zároveň je tam aj iný zdravotnícky materiál, po ktorom je veľký dopyt. Ten je tam zverejnený a následne sú to prikryvky, deky, spacáky, základné dezinfekčné prostriedky a nejaká drogéria. Toto sú veci, po ktorých je najviac pomoc a ktorú aj, viete, dáva zmysel, že to nie je zohnateľné v nejakých veľkých množstvách. Čiže, lebo potravinovú pomoc vieme efektívnejšie riešiť aj nejakými priamo paletovými množstvami a úplne inými kanálmi. To má tú svoju logiku, ale taká príručná lekárnička, no dnes nekúpite nikde kamión príručných lekárniček. Čiže kto vie, čo dať, teraz sa nehrajme na to, či je expirované, nie je expirované lekárnička, tá sa dá použiť dosť dobrá aj po nejakom čase expirácie, je to, čo môže veľmi pomôcť a čo keď sústredíme v zmysluplnom množstve, tak už momentálne Lvovská oblasť zúfalo volá po tejto pomoci. Keď sme sa bavili o tej koordinácii pomoci na hraniciach, zo začiatku tam zaznievali hlasy kritické, že chýba nejaké jednotné velenie, veliteľstvo, že keby to napríklad od začiatku prebrala armáda, že možno by to išlo lepšie. Je ešte stále ten problém, už sa to zlepšilo? Vedľa nás prebieha vojenský konflikt. Ozbrojené sily majú svoje úlohy na úrovni obrany štátu. Tam treba mať pochopenie, že teraz oni sa musia venovať nejakým veciam. Došlo k nejakému vyčleneniu, oni posilňujú aj hraničný dozor, to je, ale musíme vnímať, že teda oni sú tu na niečo a teraz nie je vhodné a ani správne volať potom, aby ich kapacity boli nejako sústredované do územia. Čiže my fungujeme na velení ministerstva vnútra, tam sú záchranné zložky, ktoré to majú na starosti a sekcia krízového riadenia je ten orgán alebo tá entita, s ktorou my tieto veci konzultujeme a chceme, aby boli kompatibilné. Čiže všetko to, čo vyhlasujeme, o tom ministerstvo vnútra vie, tie sú to veci, ktoré sú prekonzultované a mali by sa v čase, mieste a v tom vecnom určení doplňať.
A máte teda aktuálne informácie z hraníc, že ako to tam v rámci tej koordinácie pomoci vyzerá, že či sa to teda za tých posledných pár dní zlepšilo? Áno, výrazne sa to zlepšilo a v podstate to, čo mi hlásili kolegovia, tak najväčšie problémy doposiaľ boli vo Vyšnom Nemeckom, tam sa tá situácia výrazne zlepšila a je to aj najviac vybavený hraničný prechod, čiže ale na ňo boli aj veľké tlaky, čiže tam zase treba mať pochopenie, že to nebolo kvôli tomu, že by to tam sa tomu horšie venovali, ale že tá úloha bola ťažšia. Ale dnes to prebieha naozaj uspokojivo. Teraz je samozrejme veľkou úlohou rozmiestňovanie ľudí v území. Toto už sa stáva, už sa posúvame, už musíme nie prihraničnou optikou sa na to pozerať, ale už celoplošnou. A toto sú teraz, z toho vyplývajú úplne nové úlohy a nové problémy, s ktorými sa treba vysporiadať. Boli informácie, že zo začiatku sa hneď prihlásili tisícky ľudí? Áno, evidujeme, sú na to aj určité, by som povedal, evidenčné systémy, kde sa aj súkromné osoby môžu do tohto zapojiť. Úlohou teraz, keď sa na to pozerám našou optikou, úlohou miest a obcí bolo spasportizovať si vlastné kapacity, núdzové kapacity, štandardné kapacity a samozrejme riešiť potom aj nejaké prestravovanie, hlavne vo vzťahu takým ľuďom, ktorí sa niekde dočasne len budú sústredení alebo dočasne sa ocitnú. Čiže toto sú momentálne úlohy, s ktorými sa borí väčšina miest, mestských častí a obcí na Slovensku. Rozprávime sa o tom, ako môžu bežní ľudia pomôcť materiálne, finančne. Zachytil som aj medzi mojimi známymi v okolí, že sa chystali priamo na hranice s Ukrajinou svojimi osobnými autami nejakým spôsobom pomôcť. Odporúčate toto? Toto neodporúčam. Naozaj, keď niekto chce pomôcť svojou prácou na hranici, tak na to sú známe, by som povedal, charitatívne a záchranné zložky, na ktoré sa môže obrátiť, aby to bolo nejakým spôsobom koordinované, aby aj im bol poskytnutý nejaký servis alebo zázemie. A čo sa týka tej pomoci, tak toto určite nie. Nám sa naozaj stalo, že sa nám tam hromadil, nechcem to dehonestovať, ale až doslova akože veci, ktoré sú v podstate odpadom v konečnom dôsledku, že lebo ich nemá kto triediť alebo ináč riešiť. Na to máme my tú podporu vlastne, aby územie, keď má nejakú konkrétnu požiadavku, nám to dalo vedieť a už čo, kedy a kam ide potom naozaj, na základe tejto informácie, ide tá pomoc veľmi adresne, lebo nedokážu s tým nič spraviť a opakujem, momentálne je situácia taká, že tam sa točia auta, ktoré nedokážu prejsť cez hranicu, aj keď mali nejaký plán dokonca, že to aj prevezú na druhú stranu, tak naozaj s ohľadom na nejaké elementárne požiadavky hraničnej kontroly vo vzťahu k pohybu tovaru to nedokážu splniť. Alebo keby chceli ísť odviesť nejakú ukrajinskú rodinu z tých hraníc, územia hraníc sem do vnútrozemia, toto nie je problém? Toto nie je problém. Opäť ale ideálne je, vzhľadom aj na tie priestorové možnosti, aby už nám plnohodnotne fungovali tie sústreďovacie miesta. Čiže Michalovce a pripravuje sa aj Humenné. Čiže aby už tí ľudia vôbec nemuseli ísť na hraničné prechody, aby kontaktné miesto, kde sú svoji blízky s tými prichádzajúcimi alebo známi kontaktovaní, boli tieto veľké hotspoty, ich nazvime. Lebo presne na to som narážal, že keď sa tam vyberie väčšie množstvo aut, že ideme živelne, hej, no, že proste vyzdvihnúť niekoho aj neznámeho a zoberieme ho, že či naopak nemôže to byť kontraproduktívne v tom, že tam budú zápchy a podobne, viete, že sa vlastne tá komunikácia upchá. Áno, a samozrejme teda aj odfiltrovať to, čo je niekto v úvodzovkách podnikateľ, áno, v tejto oblasti chce zneužiť situáciu, lebo aj takéto veci tam už boli, tie sa podarilo eliminovať hneď v začiatku, takže toto tiež musíme mať na mysli, ide aj o bezpečnosti ľudí, čo tu prichádzajú už v rámci toho nášho prostredia, v ktorom sa ocitli. Áno, objavujú sa teda aj príbehy takých ľudí, čo to chceli zneužiť, že tam asi koná nejakú polícia v tomto. Viete, že nejakých tak akoby, že usmerní, hej, že vlastne toto nie je priestor na vašu realizáciu a pošle ich preč? Áno, áno, lebo potom to vrhá zlé svetlo na tých, ktorí naozaj zobrali svoje dopravné prostriedky a prišli pomáhať nezištne. Sami platia benzín, sami sa o seba starajú a nič za to nechcú a robia tú kyvadlovú dopravu. Viac o téme si prečítajte aj v tlačenom stredajšom vydaní denníka Pravda a na webe pravda.sk. Podcast, ktorý vyšiel 2. marca, pre vás pripravili Tomáš Písečný a Zolorác.